regime. Ça va aller, c'est so fast. Oh my god, ok. Vy kam utekáte? Ja vás tiež vidím utekať v Mirovi po serve. Nie. Ale čo, to nie je spam. Nepadlo nič. Nikam, ono je to inak pokazané. Ja vás vidím utekať doľava, ja stojím na mieste. A ja vás vidím utekať. Aha. Aha, aha. To čo za krabicu? No. Ja chcem ísť do krabice, let me in. Bože môj. Ja je to preto, lebo začal ten hard mod skurvený. Ja som myslel, že si vypol server. Ja si hovorím, že to čo... Taký instant bol do 4, keď som hral. Dalo na percentu. Že zabili sme bossa, ale do 4, vieš, že úplne no, fakt zgiba. Idem spáť, dzik. No, dobre. Aha, living block, berem. Steam Parker? Steam Parker? Parker? Čo sa tak bude zvolať, bolo si retardovaný? Steam Parker? Aj bože. To čo je zase za bossa Krista? Ja neviem. Parker! Dobre, Parker. Počkaj. Nie! What the fuck, my dude? Áno. Literálne som otvoril krabicu, nemal som dostatok miesta. Vyprdelo zo mňa asi 20 itemov. A on vypol server!